Toto video vzniklo pôvodne ako stávka medzi mnou a priateľkou. Stavili sme sa, že moje video bude vonku skôr ako to z našej dovolenky v roku 2023, ktoré striha ona. Hádajte, ktoré video vyšlo vonku skôr. V tejto mojej prvotine sa pozrieme do Nemecka. Teda najprv sa zastavíme na Morave v jednom obývanom vtipe, kde som mal štátnice. Cestou tam som prestupoval klasicky v najpreceňovanejšom slovenskom meste, no a ďalší deň som tie štátnice úspešne absolvoval. Následne som noc strávil u sesternice v Prahe, kde som sa mohol pokochať aj jaskynnými maľbami od Ramapitekov, ktorí toto mestečko obývajú. A na druhý deň som sa vydal na cestu. Mojím cieľom bol Hamburg a z Prahy som vyrazil do Berlína ECčkom, ktoré je pre lepšiu orientáciu civilistov nazývané Berliner. Zaujímalo by ma, prečo nie je vlak s cieľovou stanicou Kiel nazývaný Kieler. Celú cestu okolo Labe ma dráždila hmla, pričom toto podráždenie dosiahlo svoj vrchol v Drážďanoch. No po konečnú sa našťastie vyčasilo. Cestu do Hamburgu som si namiesto priamej cesty cielene skomplikoval prestupom v Berlíne. Veď prečo nie? To sa mi však nakoniec vyplatilo a do Hamburgu som sa odviezol dosluhujúcim pamätníkom z 90. rokov vysokorýchlostnou jednotkou Intercity Express 1, ktoré budú pomaličky dosluhovať a budú postupne nahrádzané napríklad Intercity Express 4. Túto cestu som z pochopiteľných dôvodov oslavil nemeckým pivom a klobásou v reštauračnom vozni. Konečne sme v Hamburgu, podľa niektorých v rodisku legendárnej žemle, ktorá spôsobuje Američanom obezitu. Tu som absolvoval Tour de Bar s kamarátkou, ktorá tu býva a ktorú som nevidel aspoň 10 rokov. Názvom exkurzie sa ale nedajte oklamať. Znamenalo to, že sme hľadali podnik, ktorý ti bude penetrovať peňaženku čo najmenej. Ráno ma čakala cesta ďalej. Čakal ma hlavný cieľ cesty, Wuppertal. Hoci táto súprava Intercity Express 4 vyzerá na prvý pohľad úžasne, cestovanie v nej príjemné nebolo. Súprava mala na jednom z podvozkov vozňa, v ktorom som sedel, zbrúsené kolo, čo je pri jazde sprevádzané hlukom. Ako som mal možnosť vyskúšať, pri jazde 200 sa k treskotu pridali aj také vibrácie, že som vo Wuppertali vystúpil doklepaný ako pornoherečka po šichte. A sme tu. Na toto miesto ma prilákala miestna technická zaujímavosť. Neboli by to totiž Nemci, aby nevyšpekulovali riešenie na zdanlivo nevyriešiteľný problém. Keď ešte Wuppertal na začiatku 20. storočia neexistoval a na jeho dnešnom mieste stálo niekoľko menších mestečiek obklopených továrňami, z dôvodu prudkého nárastu gastarbeiterov v aglomerácii vznikla potreba kapacitnejšieho druhu dopravy, pretože električky už nestačili. Na mestskú železnicu miesto nebolo, stavbu metra komplikovala tvrdá hornina a tak si miestni lámali hlavu s tým, ako to vyriešiť. Zrazu si jeden z nich, Eugen Langen, všimol, že nad riekou Wupper je miesta dostatok a nikde nie je napísané, že vlak musí byť na koľajniciach postavený a nemôže z nich visieť. Tak vznikol technický unikát, známy ako Schwebebahn, teda visúta dráha, ktorý obyvateľov Wuppertalu rozváža od roku 1903. Stavba tohto technického zázraku bola plánovaná aj v iných mestách, ako napríklad Berlín, Hamburg či Londýn. K tomu však nedošlo a tak sa Wuppertal stal jediným mestom na svete s jednokoľajkou v tejto podobe. Ak máš strach z výšok, jazdu týmto vlakom si užiješ ako vegetarián exkurziu na bytunku. Keďže, ako som už pred chvíľou povedal, vlak na koľajnici voľne visí, aj keď tam nejaké istenie je. To však nezaručuje, že v ňom budeš svojimi nohami zvislo k zemi vždy. Zážitkom pre cestujúceho je aj kývadlový efekt vlaku pri závanoch silnejšieho vetra. Samotné mesto Wuppertal je zmesou historických domov a industriálnych pamiatok. Pamiatkám dominuje práve Schwebebahn, z ktorej vlakov je na ostatné pamiatky celkom pekný výhľad. Nastal čas cesty domov. ICEčko do Berlína už našťastie zbrúsené kolo nemalo. Namiesto toho mi Nemecko v Hanoveri naservírovalo do susedného boxu partiu tureckých puberťakov, ktorí svoje okolie a hlavne mňa obťažovali drbnutým technom z pekne výkonných reprákov, s čím skončili až po mojom zásahu, keďže na to ani len vlak vedúci nemal gule. Počas prestupu v Berlíne mi už začalo pekne škvrkať v žalúdku. Keďže som lakomý a odmietam platiť v reštauráku JLV nemecké ceny, hľadoval som až po Dečín, od ktorého v reštauráku zhodou náhod začína šťastná hodinka a ceny sú zázračne české.
V Prahe som si následne len vyzdvihol veci, ktoré som si nechal u sesternice v Úschove a pobral sa na 443 domov. Na margo toho som pred výletom vtipkoval, že budem rád, ak mi vlaky v Nemecku meškať nebudú, no 443 mi už z Prahy meškať môže. A hádajte, čo sa stalo. 443 sa pokazil lôžkový vozeň. Hádajte, ktorý? Áno, presne ten, do ktorého som mal kúpené lôžko. Našťastie bola sobota a tak nebol problém osadenstvo vlaku porozhadzovať do ostatných vozňov. Hoci sme kvôli tomu z Prahy vyrazili s hodinou meškania, vďaka vatám v Bohumíne a Poprade sme do Margecian došli len s nejakými 5 minútami. Dúfam, že sa vám moja prvotina páčila a nezabudnite. Meškanie je bonusová jazda zadarmo.